super. To otoč teraz. Richard, šup! No poď, Ríšo! Choď k šéfovi, šup, prejdi sa. Video? No! Keď brzdí, poď. Otočka, do pohody. Na lyžiach, lebo nemáš brzdu na nich. Vidíš to? Richard, Makáč, šup, ideme. Keď brzdí, vtedy si robíš. A na Aničku padol. Tak ako záleží, musíš brzdiť len takto. Richard. Musíš brzdiť len takto, aby sa ti ako No na nie tu lyžiach. počúvaj. Nie? To sa nedá. Však ale dá, musí sa. Ja potom Ako pochopec, však- nie? To sa Pochopec nedá. je to ťažko asi. To sa ti nedá, lebo tu máš presne tie drážky na brzdu. Čau, Mika. Ako noha boli ako psa. No ako koho, kto sa nevie boli, kto sa vie neboli. Anička, to je normálne úplne. Však dokakali. No ešte sa tam prejdi, šup. Keď nemáš brzdu, bojíš sa. Vypídam Skús takto brzdiť. Vypídam. Ríšo, jak na normálnych korčuliach, skús takto, že dáš dozadu. Nejde si, lebo... Nie, to musíš za seba, jednu nohu a do šikma. Tak, hej. Keď hraješ. Nie, no ukáž sa, ako? Nepadneš, však to viem. Na to sa ti nedá, Zuzka. Dá sa to. No choď. No skús. Však ale ty nevieš si dať takto nohu, Dneska toto je nemáš problém. na kameru však? Vieš si dať tak nohu. No ale dozadu. Za tú jednu. Dobrý deň. Tak si to dáš, no. Počkaj. Tak. Tak. Tak to ideš a... Hej. Áno, samozrejme. Áno. No, Tak to korčulky, no postrel ukáž hovno. počkať. Ty balet. Ukáž, vyhni tú To fetu. nedávaj, takto Nie, to tak nefoť. Úplne celú onu ja to vezmi. nefotím. Úplne celú onu vezmi. Poďte kameru, potom bude vydávať. No kameruješ? Rýchlo, potom sa čo to skúsiť aj ja. No zavrži. Plek. A to ťa hodí. To ťa úplne obtočí celého. No, skús. V momente, čo ja sa mne pozriem do programu. Zuzulka, môže program pozrieť? To ťa háže, Zuzka, zajtra ide do toho? Ja to. Takže kedy je to voľno?